Dobré ránko, je momentálne 4 na 7 ráno a ja idem na predoperačné vyšetrenia, pretože ma čaká o týždeň operácia mojho krivého kolena. K tomu si povieme niečo viac, každopádne momentálne smerujem do AGL Clinic, idú mi brať krv a EKG hrudníka a ešte nejaké saky paky robiť. Môže ísť teraz auto? Značka si trošku oddychla, inak zaujímavé. Slovensko. Každopádne netuším presne, čo ma čaká. Jasné, že mám stres, ale trošku sa aj teším, lebo v živote som nebol operovaný. Bol som na slepé črevo, ale to som mal že 6 rokov. Každopádne budem múdrejší po dnešnom dni, čiže vidíme sa hneď teraz. Pre vás je to fakt, že strich. U mňa je to stres. No, poďme na to. Vybavené, bol som tam fakt, že 10 minút. Iba mi zobrala krv pani sestrička. Prečo je to také zahmlené? Iba mi zobrala krv, na čo som úplne že zvyknutý, pretože mesiac dozadu som bol u všeobecnej, tam mi brali krv, 2 mesiace dozadu som bol darovať krv. Čiže moje žily sú dopichané ako... Každopádne mal som dneska ešte EKGčko, ale pani doktorka tu není alebo čo, tak zajtra sa mám ísť tak či tak, ale... Mám prísť skôr, pretože mi spravia EKGčko a zajtra budem mať interné vyšetrenie. Našťastie je to iba interné, lebo v papíroch mám napísané int. Čiže ja som si myslel, že je to intimné vyšetrenie, ale shut the fuck up. No a teda, čo mám s tým kolenom vlastne? Začalo ma to bolieť už pred pol rokom. Áno, pred pol rokom máme január, boli ma to od augusta. A vlastne mali sme tréning, hej, všetko pekne som si kopkal a išli sme behať. Behali sme, dajme tomu, futbalisti vedia 50-50, tak sme mali, len sme ich nemali 50, ale že 30. A začal som behať a zrazu iba, že opa, moje koleno mínus. A začalo strašne boleť, ale ja, že okej, však to prejde, lebo moje, ja mám problémy s kolenami nonstop. A po tréningu strašne ma bolo koleno, nevedel som riadne ani chodiť na tú nohu. A ja, že joj, však toto už som zažil párkrát, že však na to za týždeň prejde. O týždeň sme mali zápas a koleno stále mínus. Ja som ani skoro neodohral zápas, lebo tak ma to bolo. A ja, že však, ale to ma prejde, dám si pauzičku 2 týždne. Dal som si pauzičku 2 týždne a zápas, bum. To isté. A ja že okej, možno to nie je tak v poriadku, takže idem sa objednať k pánovi ortopédovi. Dobre, našiel som si túto súkromnú kliniku, takže peniaze mínus. Pán doktor prišiel, že kde vás bolí, a ja že joj, túto kolienko. A on chytil, s tou jeho rukou mi nahmatal presne to miesto. Zabolelo ma to jak posratý dege. A že tam vás to bolí, a že A on ešte raz, kde? A ešte raz to stlačil a ja že dobre, mojko. No ale každopádne ma poslal na magnetickú rezonanciu, čo som išiel do učenca. A takto, hej, mesiac som čakal na termín k doktorovi, na vstupnú prehliadku. Mesiac som čakal na posratú magnetickú rezonanciu, čo bolo dokonca v učenci. A mesiac som čakal, kým ma objednajú naspäť k nemu. Nech tam idem s výsledkami. Čiže bereme, že 3 mesiace, hej, trvalo, kým ja som došiel vlastne k nemu s výsledkami a zistili sme, čo mi je. A čo mi je, to je dôležité, prepáčte, že to obkecávam. Mám zhrubnutú mediálnu pliku. Je to táto vec, hej. Vidíš to? Fešácky obrázok, ja viem. Deň druhý, máme krásny jarný januárový deň. Je vonku fakt, že teplo na to, že je zima, tak a ja pomaly dúbkam do AGL Clinic, kde im dneska nechám 400 eur, čiže ak by ste mi niekto chceli pomôcť, dole je link na môj PayPal, pošlite mi donate post. Dneska ma tam teda čaká EKG srdca a nejaké interné vyšetrenie, netuším, čo to znamená, radšej som si to ani nezisťoval, že čo to je, nechám sa prekvapiť, lebo je to prvýkrát, čo podstupujem niečo takéto. Ak ste mali takú operáciu, tak mi môžete napísať, budem veľmi zvedavý na to, že čo a komu čo bolo, lebo toto je moja prvá seriózna operácia od slepého čreva, čo som mal fakt, že 6 rokov. Ja viem, už som to vravel včera, ale je druhý deň, čiže ja neviem, čo som vravel a čo nie. Lecký záber. Cí koky. Ďalšia značka tu spí. Dobrú noc. Ach jaj, tu niekde ma budú operovať, tam hore vravela, že na druhom poschodí, tak... Po hodine som vonku. Konečne. Nič také špeciálne to nebolo, viac som tam čakal, ako som reálne bol v ambulanciách, ale tak najprv som išiel na EKG, čo mi iba dala prícucky, to bolo fakt, že 5 minút. Čakal som tam 3 čtvrte hodinu, lebo mali obednú prestávku, čiže paráda. Potom som došiel k druhej pani doktor... druhej pani doktorke a tá sa ma iba popýtala, že či berem toto, či berem tamto, či mi niečo je, že nie. Potom mi popočúvala ma a to je reálne, že všetko. A papiere som odovzdal pani sestričke a už iba operácia, no.
nebudem klamať. Možno mám trošku rešpekt voči tomuto, ale tak no, ak mi to má pomôcť, tak sa vidíme asi najbližšie pri dýnom vlogu a po operácii, čiže toto je Miško pred operáciou. Jo, máme tu fešackú room tour. No, telka, drip a to je všetko. Dámy a páni, teraz nasledujú vlogy z diánku. Toto nikomu nehovorte, ale práve som sa stratila ešte v budove. Dobre, takže Dianka oficiálne ide z Agel Clinic, hlásim sa vám. Už mi Miška zobrali, som sa pýtala, že či môžem, akože či tam mám ísť s ním, lebo ja som už zmetená z toho, že neviem, že či treba nejaké kontakty, alebo nie. Nejako, nikto nič nechce, tak dobre teda. Idem teraz domku a potom sa vám asi pravdepodobne ozvem, keď pôjdem zase naspäť po Miška a myslím si, že to bude strašná komédia, pretože, no však uvidíte sami. 2000 years later. Poďte, som späť, akurát som si oddychla a ideme po Miška a donesla som mekáčik, samozrejme. Takže teším sa a som zvedavá, že ako vylezieme tých 5 poschodí, no. Som strašne zvedavá, že ako bude vyzerať, ako bude do gabany, kár jeden. Ale už som skoro pri klinike, som sama zvedavá, že čo to bude teraz, ať si tak nejaká influencerka, čo vám vloguje. Môj deň! Vieš mi pomôcť sa prezrieť, ja ti teraz... Hej? Áno, vidíš čo mám na sebe? No počkaj. Je to jednorazové kačo. Fešak si. Čipi, čipi, čo. Riadne ideš, toto tu máš, jaký drip. Ako sa cítiš, keď už sme doma a čaká ťa 5 poschodí? Ja sme ešte doma. Aké máš pocity? No.